Čo je slniečkárstvo? Slniečkárstvo najlepšie vystihuje skupina homosexuálov s transparentom Druhov proti islamofóbii. Slniečkárstvo je podpora homosexuálov a moslimov naraz. Ako môže jedinec podporovať stredoveké ultrakonzervatívne náboženstvo a zároveň byť progresivistom z 21. storočia? Je mentálne retardovaný. Áno, aj. Ale nie všetci slniečkári sú mentálne retardovaní. Ako je to možné? Niektorí sú za ich činnosť platení mimovládnymi organizáciami, ako je napríklad nadácia otvorenej spoločnosti a tak ďalej. Kto by ale platil skupinu na prvý pohľad mentálne retardovaných jedincov, ktorí neraz podporujú veci, ktoré sa navzájom úplne vylučujú? Správna otázka. Veľkí geopolitickí hráči, ako je americká vláda či George Soros, stojaci za skupinou prezývanou aj globalisti, pretože sa snažia o globálnu vládu. A to, čo im stojí v ceste, sú naše národné štáty. Mnohí z vás už asi vedia, že títo ľudia vlastnia asi 90% médií, ktoré rozhodujú, ktoré názory spoločnosti sú preferované, či dokonca legálne, ktorý politik bude chválený či demonizovaný a z ktorej bezvýznamnej osôbky sa stane osobnosť, ktorá bude vyjadrovať svoje politické názory. Slniečkárstvo potom nie je mentálna porucha, ale presadzovaná politická doktrína ľuďmi, snažiacich sa o globálnu politickú moc. Potom aj celé nezmyselné slniečkárstvo dáva zmysel. Podporovať zároveň extrémnych liberálov, ktorí sa snažia narušiť tisícročné väzby, ktoré robia národ národom, a zväčšia sa snažiace o deštrukciu základnej bunky spoločnosti, a to rodiny, a zároveň vítať armádu moslimských extrémistov, potom nie je výplodom chorého mozgu, ale dobre premyslená stratégia tvorivého konkurzu, ktorý sa snaží zničiť národné štáty dvoma cestami naraz. Zvnútra presadzovaním absurdných progresivistických myšlienok, ktoré vedú rozhádaniu národa a rozdelením ho na dve časti, a inváziou z moslimských krajín, ktoré vedú dobyvačnú vojnu voči našej civilizácii. Ak ti to, čo hovorím, dáva zmysel, ale ešte si stále není rozhodnutý, či je to pravda, zamyslí sa nad následovným. Prečo ilegálni presťahovalci sú z prevažnej väčšiny mladí muži moslimského pôvodu? Často prichádzajú z Pakistanu či subsaharskej Afriky. Ak toto nie je moslimská invázna armáda, ale ľudia utekajúci pred vojnou, prečo utekajú mladí bojaschopní muži, často z miest, kde nie je žiadna vojna? Núka sa odpoveď, že neunikajú ani tak pred vojnou, ako pred zlou ekonomickou situáciou, čo je určite šťastí pravda. Ak ale utekajú do Európy moslimovia z Pakistanu, prečo neutekajú budhisti z Indie? Alebo ešte lepšie, prečo Európska únia snažia sa samozrejme nezištne pomáhať Ukrajincom, nevolá do Európy chudobných Ukrajincov, ktorí sú na našej hranici? Nie, radšej sem dovezú moslimov lietadlom z krajiny vzdialenej tisíce kilometrov. Slniečkárstvo teda nie je mentálna porucha, ale médiami presadzovaný globálno-politický projekt na zničenie národných štátov aj prostredníctvom ľudí ako je George Soros, snažiacich sa o globálnu svetovládu. Schválne hovorím prostredníctvom a nie na objednávku, lebo je viac ako pravdepodobné, že George Soros je len nástrojom vytvárania tlaku a hromozvodom ako skutočným hýbateľom svetového diania. A žiada sa tu otázka, môj sused je slniečkár, platí ho teda Soros? Nie, s najväčšou pravdepodobnosťou iba podľahou tlaku mainstreamových médií, ktoré sú globalistami priamo vlastnené alebo nepriamo platené cez veľké nadnárodné korporácie. Prevažná časť ľudí vždy podľahne tlaku mainstreamu. Za komunizmu s nich budú komunisti, za fašizmu fašisti, počas demokracie budú demokratmi a počas globalizácií globalistami, teda slniečkármi. Uvedom si, že tvoj sused slniečkár nie je tvoj nepriateľ, ale obeťou propagandy našich nepriateľov, ktorí nás chcú zničiť z dvoch smerov. Vnútorným konfliktom slniečkári versus nacionalisti a inváziou moslimov zvonku.